Začnete prihlásením na portál našej fakulty cez svoje konto. V ľavom paneli cez Free Mobility a prihlášky vytvoríte novú prihlášku. Po kliknutí na plus sa vám otvorí formulár prihlášky. Najprv vyberáte typ mobility, potom vyplníte osobné údaje, študijný program a doterajšie študijné výsledky. Uveďte správne predpokladaný ročník mobility. Je to ročník vášho štúdia, toho akademického roku, kedy sa mobilita má konať. Pokračujete výberom univerzity. Vyberáte aspoň jednu, ak sa hlásite na BIP. Pre dlhé mobility môžete vybrať aj 3 univerzity. Podľa priority. Vyberte rok a semester, v ktorom chcete ísť na mobilitu a aké máte jazykové znalosti. Okno predchádzajúce mobility informuje o vašich doterajších mobilitách. Dôležité sú prílohy. Povinné sú životopis, motivačný list a fotografia. Pozor, fotografia musí byť ako na osobné doklady. Odporúča sa nahrať aj jazykový certifikát. Nakoniec prihlášku odošlite.